Ahoj Martin. Ahoj Samuel. Ahoj Janko. Ahoj. Ahoj Samko. Ahoj Martin. Ako sa volá tvoj startup a čo je jeho cieľom? Náš startup sa volá Škola vo vrecku. A cieľom tohto startupu je priniesť aplikácie a informácie žiakom v školách. Jeho cieľom je priniesť technológie, ktoré ešte na školách neboli, ako napríklad navigácia z hoci kde do hocikam. 360 stupňa prehliadka, rôzne obedy, pomôcky pre žiakov, učiteľov, všetko možné na všetky možné školy, kam sa dostaneme. Ako dosahuješ tento cieľ s tvojím startupom? Tento cieľ dosahujeme pomocou vlastne našej mobilnej aplikácie, ktorá nemá období na Slovensku. Máme rôzne milníky a tie sa snažíme plniť a taktiež pracujeme tvrdo na našom projekte. Ako napríklad odhlasovanie sa z obedov, navigácia po škole a mnoho ďalších.